Jo. Takže moc děkuji, že jste přišli. Já bych chtěl představit v prvé řadě Ladislava Sabo. Já myslím, že jsi nervózní už nějakou dobu. Jo? Ale bude to velmi příjemné, budeš na to vzpomínat jako s láskou. Jako, jo? Takže to ti můžu říct dopředu, takže buď úplně v pohodě. Takže Ladislav Sabo, slovenský sochař. Laco Sabo. No a v tom případě ne Vladimír Beskyd, ale Vlado. Jo? Dobrý večer. Vlado Beskyd, historik umění, kurátor, ředitel slovenských galerií a k ostatnímu dojdeme. Zásadní otázka, jak je možné, že má Laco pořád tak černé vlasy a přitom je starší než my dva. A nie dokopy. Ne dohromady, prosím. Jo? Dohromady. Je to otázka na telo. Jemu som to povedal priamo, že strašne veľa sa treba milovať a vlasy to vedia, že to sa tam ukladá. Celý život to treba robiť. Ja hovorím, že to má tým, že odlieva do bronzu, tak tam má tam hliník a arzen vo vlasoch, tak mu to drží potom lepšie. Každopádně Laco vypadá nesmírně mladě. Já musím prozradit, že to je ročník 54 z Galanty. První otázka vždycky tady je, a to se bude týkat i Vlada. V dětství musí být nějaké puzení, nějaké nutkání k tvoření. Proč, jestli jsi modeloval, kreslil, nějaký umělecký školy jako základní? Dobre, tak skúsme to veľmi rýchlo prebehnúť. Áno, Elešúčka bola, ľudová škola umenia bola, stredná umelecká škola bola, umelecký kováč Zámočník a potom 6 rokov pauza, až potom vysoká škola a od ukončenia som slobodný umelec. To je môj stručný životopis. Ale přesto v tom dětství, kde jsi to vzal rodiče, nebo něco ti ovlivnilo, nebo to bylo přirozené? No, čo sa týka rodičov, je to ako vajce, ktoré nevieme, odkiaľ sa prikotúlalo. Ja mám remeselníkov, rodičov, starých rodičov, ja pochádzam z rodiny remeselníkov, cukrárov, veškeré možné. Nikdy sme neboli poľnohospodári a nikdy sme neboli kultúrni, umelecky zameraní. Len ja som sa trošku vykotúlal inde. Takže to bylo umelecké kovářství, to je řemeslo? Umelecké kovárstvo bolo remeslo a na to som navezoval sochárstvo. Krátko po škole som chcel robiť kovárstvo, ale to je ľudové remeslo, tak som prešiel na odlievanie do bronzu a dlhé roky som robil buď moje sochy, alebo odlieval som kolegom, realizoval som do bronzu sochy. Já se vrátím ještě k té Vysoké škole výtvarných umění, katedra sochařské tvorby. Jan Kulich. Áno. Jak tě ovlivnil? To je rozporuplná postava. To byl režimní sochař a nomenklaturní kádr. A zároveň... Keď sú tu ľudia, ktorí žili už v tej dobe, tak vedia, že ako to prebiehalo. Nebolo úniku, muselo sa to. Ja som sa snažil 6 rokov, že nepotrebujem vysokú školu, ja dokážem svetu, že ja viem aj z vlastnej sily, ale keď to už nešlo, tak som sa prihlásil na vysokú školu a dovtedy som realizoval mnohým, ale takmer každému umelcovi som realizoval diela. Začal som u Rudavského hneď mesiac po maturitnom vysvedčení som bol u Rudavského a tam som sa odrazil a odvtedy som sochár. To je velmi zajímavý, protože Laco je vyhlášený sochař, který má obrovský cit pro materiál. Jo? A především pro bronz. No, ja som chcel ísť pôvodne do Budapešti študovať kov. Tam je umprumka špeciálne na kov. Tom zahrňajú železné, farebné kovy, veškeré. Ja som chcel tam pokračovať. Ale kým som sa dohrabal k tomu, že tak sa dostanem aj niekde na vysokú školu, 6 rokov som čakal na to, že budú podpísané medzinárodné dohody ako štátny štipendista. Otec nemohol si dovoliť ma financovať, tak to skončilo. Už keď som chcel ísť už aj do Bratislavy, už tedy som bol ženatý a
mohol som ísť práve vtedy, keď som bol prijatý do Bratislavy, že môžem nastúpiť bez skúšok už do Budapešti, ale už som povedal, že nie. Tak tá túžba moja, ja som mal už ako hneď po strednej škole som mal kováckú dielňu, začal som podnikať v tom, začali sme robiť, chodili sme na Helfštín, klasická tunajšia cesta. A z těch sochařských médií je pro tebe nejpřirozenější a nejzajímavější, nebo nejpřirozenější co? Bronz, kámen? Kovy, stále kovy. Ako otec bol stolár, on chcel mať zo mňa umeleckého stolára, tak drevo som nenávidel, to som nemohol. Tak niečo na druhej strane je kov. To je hezký, no. No, je to pomsta môjmu otcovi, že pre ňo umelec bol ten posledný. A keď prišiel na to, že nie som umelecký stolár, ale som umelec, tak sa naše cesty rozišli a po dlhých, veľkých, ťažkých súbojoch sme rozišli. Mal 51 rokov, keď umrel. Až potom som ja išiel na vysokú školu. Až potom. Dáme ti chvilku odpočinout a zeptáme se Vlada. Opět, kde se to vzalo? Někdy se stává, že historici umění vlastně jsou umělci, kteří neumí vlastně umění. Nebo prostě umí kreslit, ale cítí, že by to nebylo ono, tak se stanou historiky umění. Jak to bylo u vás? Áno, ja som robil takú esej, že prečo umelci a kunsthistorici sa neznášajú, ale pritom sa vlastne musia mať radi. A vždycky sa hovorilo, že kunsthistorici sú tí ako nedoštonovaní alebo zakomplexovaní umelci, ale takže aj to platí. Ale tak začnem v tej rodiny anamnézy. Skôr bol takým vplyvom otec, ktorý bol maliar amatér, by som dnes povedal, ktorý v kuchyni, keď som večer si išiel zobrať niečo napiť, tak on tam mal rozbalené tie farby, aby cez deň to nemal, takže olejové a riedidla a terpentíny a tak, a to tak voňalo. A to mi asi tak prišlo, ale aj keď som potom už nefetoval, alebo niečo v mladosti, musím povedať. A to je jedna rovina, druhá rovina samozrejme bral nás na cesty vtedy samozrejme v rámci východného bloku, takže bol som v Krakove vtedy, dodnes si pamätám ten zážitok v zbierke Čartorišských, kde je Leonardová Dama s hranostajom a jeden taký malinký obraz od Rembrandta Krajina, dodnes si ju pamätám s takým úžasným božím svetlom, ktoré preniká cez okolo takého dubu. A samozrejme v Prahe, v Národní galérii, vtedy ešte v tom arcibiskupskom paláci, Taliani, Florenská škola, ale napríklad aj Dürerová, Ružencová Madonna, ktorá dodnes tam je, alebo potom do východného Berlína, do Nationalgalerie a tak ďalej, kde boli už aj nemeckí expresionisti a tak ďalej. Takže to sa nejak uložilo a potom istým spôsobom, možno preto tie kunsthistórie, lebo trošku sa vo mne spájali ako keby tie dve stránky. Tá emocionálna a taká poetická výbava je po mamke, ktorá mi spievala a recitovala poéziu, ktorú mám dodnes rada, čítam si ju, keď môžem, aspoň cez víkendy. A tá racionálna a kritická časť po otcovi. A tým, že ja som potom mal som ľudovú školu umenia, ale tak cez otca, ktorý ma tak trochu školil, už som nešiel na strednú školu, mám normálne klasické gymnázium. A tam som ako celkom bol dobrý aj v tých racionálnych disciplínach, dokonca triedna ma nutila, aby som aj maturoval z matematiky, ale keďže som chcel ísť na filozofickú fakultu a riešil som aj matematické olympiády. A to mi možno niekde aj zostalo, že dodnes sa venujem aj geometrii v umení, alebo tej časti, preto s Jirkom Valochom sme boli dlho takí spolubojovníci geometrie v strednej Európe. A na druhej strane potom to umenie, takže som sa rozhodol pre vtedy sa to volalo, že veda o výtvarnom umení, takže dokonca je tam aj veda, aj umenie a to mal ako, takže tu sú tie dva pojmy. A dodnes by to takto zostalo a možno aj tým, že potom som sa trošičku začal venovať ako keby súčasnému umeniu, čo robím dodnes už 40 rokov, lebo hneď po škole som nastúpil do štátnych reštaurátorských ateliérov, takže viem hodne možno pod vplyvom otca o pigmentoch a veci a tak ďalej. A potom dokonca do Východoslovenského múzea v Košiciach, ale medzi tým už sme zakladali nové múzeum, čo bolo múzeum Vojtecha Loflera, čo istým spôsobom
už nebola zbierkotvorná inštitúcia, bola to de facto nejaké lokálne kunsthalle, ak by som mohol povedať, bola to len výstavná časť a podobne. Tak na začiatok. Ale ešte poviem k tým kovom, že čo uvidíme aj v tej aktuálnej tvorbe, ktoré Laco tu rozložil vedľa, že dneska sú to aj plechy, alebo konzervy, alebo kontajnery a tak, takže nie sú to len tie fajnové ako bronzy, alebo podobne. Že keď povieme kov, tak je to aj takáto poloha. Já chci upozornit, že vlastně v té místnosti vedlejší jsou vyfostřené práce Lacovi, takže jak budete potom odcházet, tak si to prohlédněte. Já jsem se s Lacem seznámil tím způsobem, že vlastně výstavu tady už měl Tomáš Roubal, sochař, který se narodil v Prostově, žije v Praze. Jedna z jeho realizací, jedna socha je tady před tou galerií a právě vy jste tu sochu dali společně. Jo, to bylo naše první setkání. No, bylo to proto, že tady byli dva kluci, kteří se hodně opili a tu sochu zhodili, takže potom Laco přijeli ji spravovat. Ale já bych se zeptal, bronz a plasty. Jo? Na tom nezáleží. Ja stále hovorím, že nejedná sa o materiál. To sú väčšinou financie a ide o to, že tá vnútorná emócia, ktorá je vložená do sochy, ona keď je dobrá, nasýtená, naplnená, môže to byť bronz, môže to byť blato, môže to byť čokoľvek, ako náročný divák vie vyčítať z toho a vidí za tou sochou toho autora. Som veľmi za meditatívne, za plne nasýtené sochy, nemám rád dekoratívne sochy a táto socha vznikla u nás ako... Máme komunitné stredisko, sympózia organizujeme a Roubal bol u nás pozvaný a tam vytvoril niektoré diela, ale stále len malé. A som hovoril, že ty, keď chceš byť sochár, tak musíš mať aj od veľkého rozmeru niečo, aj malé musíš mať. Ty musíš dokázať, že cítiš monumentalitu, čo sa týka obsahu a takisto aj rozmeru. A Nechcel, Roubal to silou mocou nechcel, že nie, že už čekám druhé dieťa, výžlaco, to nejde. Tak som hovoril, že pozri sa, že u nás urobíš za 10 dní, garantujem, že si lahneme a tú najúspešnejšiu sochu, tú drobnú, urobíš 4, 5 metrovú, nakoniec, že dal sa na to, lebo ináč som nebol ochotný sa mu venovať. Tak urobili sme to, vystavil to Piešťanoch, zobral to domov a tak to zmizlo. Ale je to fakt dobrá socha. Ten autor, jak urobil to cigánske kolo s tými nohami, jak beží cigáň a 2 telefóny má 3, že stále v pohybe. Naozaj je to taká doba, že on tak vystihol tých podnikateľov, tých dutých prázdnych, že len má 2-3 mobily, ako čítať, písať nevie, ale že bohovský úspešný biznismen. No tak je to jedna moje obľúbená socha od neho. Já se vrátím k těm plastům. Mně obecně ty plasty by nevadily, kdyby prostě ten povrch té sochy ve mně zbuzoval pocit něčeho jako přírodního, protože my se díváme, i geneticky pořád si předáváme pohled prostě z přírody. Jo. A u téhle sochy toho Roubala prostě mě ten plast nevadí, nebo ta povrchová úprava, je to v pořádku. Ale jsou sochy, kdy ten plast cítím a já tu sochu nedokážu přijmout kvůli tomu materiálu. Plast je pomocný materiál. A keď to niekto zvládne, tak je to plnohodnotné sochárske dielo. Nemá to stálosť, ale ja sám tvrdím, že sochy nemajú byť stále. Nejde o tú stálosť, aj my sa pominieme, aj doba sa veľmi rýchlo vymení. Veľmi rýchlo sa to mení všetko a moje sochy sú možno častokrát len rok, 2, možno pár mesiacov, rozrežeme, rozpílime, prefarbíme nový obsah. Preto ich mám tak veľa nafotených, lebo z tých už mnohé neexistujú. To, čo sme u Vlada vystavovali, to tiež už neexistuje. To je už úplne nová socha. Zeptám se na jednu věc, velice hezky o tom mluvíš. Učil jsi někdy sochařství? No, to je moja najväčšia životná dilema, že som neučil. Bol som pozvaný učiť na všetky vysoké školy.
jak Geruláta založila po zmene režimu, tak som mal prebrať dielňu v Bratislave na akadémii. To som sa im smial, že však ja mám takú dielňu, že mne sa nevyrovná nikto. Ja ti tam budem stavať a študentom sa venovať, to nie. Potom Bystrica, že Laco, poď k nám. Čo ste vy, debili, že ako? My sme realizovali najväčšie sochy do kovu a to ma fakt nie, že naplňalo aj finančne, to bolo najlukratívnejšie robiť monumentálne sochy a najväčšie štátne zakázky. Za prvé výzva bola, že vyhrať tú súťaž. Keď som to vyhral, tak obstáť to, všetky tie obštrukcie, čo politické vedenie a všetko robí, nakoniec to urobiť a potom držať chrbát, že všetci tí, čo nevyhrali súťaž, tak ste ten posledný, ktorý obslúžil si režim. Ale tá samotná tvorba, ten proces, ten sa nedá nahradiť ničím. Umelecké dielo pre umelca má vtedy hodnotu, keď tvorí, ako náhle to dokončí. Tak treba hľadať nové, vymeniť, premeniť, ísť ďalej. To je cesta, to je tvorba. Nemají to asi všichni umělci. Někteří umělci opravdu nejsou schopni nic. Měli jsme tady Janoše Kubíčka, brněnský malíř, hovořil o něm Adam Kubíček. A někdy se říká, že vlastně ten umělec by před tím, než život skončí, měl udělat nějaký řez s tou tvorbou, aby prostě očistil kvalitativně. Jo? A ty prostě říkáš, že pro tebe ta socha v okamžiku, kdy ji uděláš, tak... Už tedy mám v hlave 3 ďalšie variácie. Niektoré nedokončím, lebo tá je už lepšia. Tak v tom případě vlastně celý ten proces, ano. Až k té realizaci je to zásadní, to ostatní je prostě... Tu na zemi sú fotky, naschvál som dal tak, že malé konzervové krabičky, ako od piva. Lepím, dávam dokopy, potom pribudne farba, už objem je, kompozícia je, tak tu robím väčšie, ešte väčšie a skončili sme pri 200-litrových súdoch, že 8-metrová socha. Takto 10 do šírky a je to objem je to monument, je to monumentálna socha. Keď sa mi to podarilo dostať v Bratislave na hlavné námestie a všetky tie funkcie, lebo by som doplnil hneď, že ja sa venujem festivalovej soche, rýchlej, aby to oslovilo každého, tak riešim tvar, farbu, zvuk, riešim šaškovanie okolo toho, interaktívne to musí byť a keď ja s takou sochou dojdem niekde na námestie, to musím zastaviť ľudí. Keď nezastavím, tak ešte sú tam rezervy. Nerobím galerijné sochy. Robím to sochárstvo, čo tam vidíte, robím ich 3 roky. Jak došiel COVID, tak sme zavreli komunitné stredisko a za 3 roky som sa rozbehol na to, čo tam vidíte na zemi. Na konci sú spoločenské objednávky, ktoré ma živili celý život, ale už dneska nie. Už som penzista a ja si robím za 3 roky. Mojím cieľom je nie jednu veľkú sochu urobiť, jednu sochárskú tvorbu dať dokopy za 3-4 roky, koľko mi ešte zdravie dá. To je môj zvyšný životný program. Predbehol som ťa ako obsahom, že... Nevadí, já se když tak vrátím, to je naprosto v pohodě, já mám ještě spoustu ale neskúsi Vlado povedať niečo. Vlado vlastně, jak říkám, historik umění, ředitel galerie, kurátor, která ta role je pro tebe nejzajímavější, nebo kterou děláš nejradši? Najradšej píšem texty, lebo to je taký zápas, ale ešte jednou poznámkou sa vrátim k tomu Janovi Kulichovi, lebo to je taká tragikomická postava, dokonca nielen kontroverzná, lebo tam je vidno, že on v tých 50. rokoch vyštudoval, koniec koncov bol aj na štipku na Pražskej AVU, ale aj v Bratislave. A v tých 50. rokoch je vidno, jak on vlastne už vedel modelovať, že on bol sochár par excellence. Koniec koncov hneď ako mladý dostal zákazku, keď už Laco o tom hovorí, na sochu Maratónca mieru v Košiciach na námestí Maratón, ktorá tam stojí dodnes. A všetkých víťazov písal až do konca svojho života, mal dobrý job, teraz to robí jeho syn, ktorý píše tam tie písmenka víťazov. Ale
Čože? Od Račka, pardon. Ale Kulich potom urobil toho veľkého Janošika najväčšieho v Terchovej, kde údajne, a to je taký polomýtus, že ten klobúk mal byť taký veľký, aby tam bola reštaurácia, ale však nikdy, však je to taký ako mýtus, my sa na tom bavíme. Ale chcem povedať spätne, že po tých 30 či 35 rokov od revolúcie, že Jan Kulich, tragikomické na tom je, že on jediný má dnes individuálne múzeum na Slovensku vo Zvolenskej Slatine, čiže na Podpolianí, odkiaľ pochádza, kde sa narodil, kde má aj peknú sochu. A jednu z najkrajších súsoší má na cintoríne, tam má dve bronzové sediace figúry, a to jeho taťko a mamka, ktorí tak sedia, ona ešte v takej tej šatvočke ľudovej a tak ďalej. A to je skutočne, tam je vidno, že on je teda sochár par excellence. Len v tých 70. rokoch prešiel na tú stranu temnej síly, povedal Star Wars, že teda s tým režimom, že prešiel k tým partizánom a k tým figurám v dlhých plášťoch a vysokých čižmách, takže tam nie je nutná žiadna veľká modelácia a podobne. A urobil jednu z najväčších vlastne valašiek vo Zvolenie ako pomník SNP alebo podobne. Takže to je len toľko k tomu Kulichovi. Žiaden z tých iných umelcov, ktorí my máme radi a ktorí presadzujeme aj na medzinárodnej scéne, ako Stano Filko, Julius Koller, Mária Bartusová, Juraj Bartus a tak ďalej, tak nikto z nich nemá samostatné múzeum, ale tak Kulich má ako najväčší, ako keby totalitný sochár. Ale vrátim sa, premostím to s Lácom, keďže je absolventom tohto Kulichovho ateliéru, takže vlastne to bolo v podstate veľmi jasne zadefinované ako figurálny ateliér a figuralista, však vlastne tak začínal aj Láco v takýchto predložených figurách a tak ďalej, čož už ku 70-ke vlastne naopak prichádza k tej abstrakcii. To súvisí s tými 90. rokmi, lebo vlastne tá figurácia bola taká ako keby zdeformovaná, alebo za toho sociku, takže vlastne sa snažilo tých 90. rokov všetci ku konceptu, postkonceptu a abstrakcie a podobne, úplne prirodzene. Ale dneska sa to rozvrstvilo, myslím si, že všetky tie prístupy sú možné. Ale Láco je ten prípad, kedy ako keby neuviazol. Uvidíte tam aj tie prvé oficiálne zákazky, aj portrétne, aj busty a tak všetko, čo tvorí klasickú sochárinu, ale práve posunula sa v tých posledných 5 rokoch práve k tým veľkým plechovým, boxovým veciam, mnohometrovým a podobne. Takže to je jedna z mála takých umelcov, alebo tie drahy umelecké môžu byť rôzne z pozície kunsthistorika. Poviem, že niekto tie najlepšie veci urobí ani nie po škole, ešte dokonca aj na škole. Tesne po škole. Tak prípad pre mňa napríklad je príklad z mladej malby 80. rokov, keďže je teraz v Telegrafe Olomonskom výstava 80-ky, napríklad Laco terén, ktorí s Ivanom Čudajom boli takí tí divočáci 80. rokov a on skutočne tú ikonografiu, to zosmiešňovania toho socialistického realizmu a tak ďalej robil v tých koncom 80. a 90. rokov. Dnes má tiež, však je to môj vrstovník, má 60+, ale už je to také nejaké, robí zatešičko s dyňami a podobne. Nevždycky to vyjde. A druhý ten model, že ten umelec nejakým spôsobom rastie a až tie najlepšie veci urobí, keď má 60-70, ako Tizian Vecellio napríklad, ktorý koncom je záverom tej benátskej malby a kedy dokonca však jedného tu máte, on jedného z najlepších, na tom arcibiskup tiež celkom zarába, keď to putuje po celom svete, keďže to púšťa, ale kedy už maloval dokonca aj prstami v niektorých veciach, čo v tej diasi, viete, je to pred 500 rokmi, alebo to je môj Liebling. Jednak celá benátska škola, to znamená aj Veronese, Tintoretto, Giorgione a Tizian, takže trošku to premostujem. Takže urobí niektoré, Laco, myslím si, že stále teraz je taký akože svieží, spokojný, pokojný a v tom ako keby stále sa vyvíjajúce, to je dôležité. Ale to je otázka, čo povedal možno predtým, že je dôležité robiť, že mnohé tie veci a tie varianty, one vznikajú v procese, keď to vytvorí a tak ďalej. Popri tom vznikne, že ešte ináč by sa to dalo ukladať, že vznikla už druhá, tretia varianta, potom farebná a konec koncov v tých posledných, ktoré sme robili aj my minulý rok, vlastne vytvára aj zvukové, to má performatívne veci. Mali sme aj špeciál bubeníkov, ktoré na to bubnujú a robia rôznu rytmiku a tak, takže vznikajú také ako keby intermediálne veci, že už to nejde len o tú hmotu, ale naopak aj o priestor, ktorý to ovládá, nejaký sound artovú pozíciu a podobne. Takže tam je ten posun jeho od klasickej kulichovskej figurácie, keď to takto poviem, 90. rokov k dnešným dňom. A k tej kunsthistorike by už len jednu poznámku, preto hovorím o tom texte
lebo je to taká najzložitejšia vec vlastne tej práce konzistorika previesť ako keby ten jazyk vizuálny do alfabetického kódu. Hej. To znamená do riadkov a tak ďalej vyjadrovať, viete, však vidíme aj obrazy, lebo ja myslím, že existuje také zvané obrazové myslenie, to znamená, niekto nemusí dobre písať, nemusí dobre učiť, ale môže skvele malovať a sa vyjadrovať. A my teraz je ten kód, ten opačný konzistorik to musí preložiť z toho vizuálneho jazyka do toho vlastne alfabetického, to znamená do tých písmenok a tak ďalej. Ale dá sa to robiť rôznym spôsobom tým, že nechcel som byť ani doktorantské štúdium, ani tú akademickú pôdu, aj keď som istý čas tiež učil a zakladal som s pánom profesorom Bartusom katedru výtvarných umení a intermédií v Košiciach na fakulte umení, tak je dôležité istým spôsobom ako keby napojiť sa na toho umelca. Hej. A to je taká časť, ako potom to previesť do toho. Takže ten konzistorik je také prevodové koliesko, by som povedal. Tak, aby ten divák ako predsa len nevie vždycky pochopiť. Ale hlavne aj ikonografiu prejsť, samozrejme, v tom staršom umení, v tom dnešnejšom, súčasnejšom je to možno, že jednoduchšie, tak ako vidíte tu, že hneď poviete, že tu je nejaká ekologická téma a podobne, ale myslím si, že ako uchopiť, ako ho postaviť, sú rôzne formy teda toho textu, či už akademické, veľké monografie, recenzie na výstavu, čo je vlastne kritik umenia a potom je kurátor, ktorý robí výstavy. Pre mňa kurátorstvo, to zoznamovanie a to stretávanie sa so živým umelcom, keď to tak poviem, lebo my zase máme bormot, že mŕtvý umelec je dobrý umelec, lebo vám nekafre do toho, že čo chce vystaviť, koľko chce vystaviť a tak, lebo zásadná jedna taká skupina umelcov a umelkyň, aby som bol genderovo vyrovnaný, je nikdy nespokojná. Viete. Vyberete ho na výstavu, nevyberete ho na výstavu, katastrofa. Hej. Vyberete ho na výstavu, ale dáte mu len jednu vec. Keď dáte mu dve veci, povedal, však nepochopil ste, že to je triptych, že to musí pokope. Potom sa keď dáte triptych a vydáte katalóg a dáte mu jednu reprodukciu, povie, že tady dve strany musia byť. A tak ďalej, môžem to tak ako naťahovať. Ale pre mňa je to také ako vzrušujúce dobrodružstvo, to stretnutie s tým umelcom, s jeho myslením, jeho spôsobom života, koniec koncov, s jeho nejakým programom. Takže a potom to pretaviť znovu, tá konzistorik by mal mať trochu aj toho výtvarného cítenia, aj keď umelci to neuznajú. To znamená nejakým spôsobom vyskladať to na výstave. Lebo nevždycky ten solokus, solokapor môže byť skvelý, ale ten príbeh na výstave nie je. Ten divák ho nevie prečítať, alebo neviete ho vyskladať, alebo niektorí konzistorici ho nevedia. A preto nie sú kurátori, potom sú akademici, takže my sa tak delíme na rôzne. Aj tí vážni akademici nás, kurátorov súčasného umenia, považujú tiež za takých prištipkárov, že to sú takí špagatkári a podobne, konceptualisti, že oni robia tú serióznu vedu a podobne. Ale ja si myslím, že sa to dá ako keby odskloňovať v rôznych pozíciách, ale práve ten moment, hovorím, toho prevodu do vizuálnej reči do zrozumiteľnej, čitateľnej, tam je najväčší kameň úrazu. Otázka. Ale čas se hneď se chytnu. Ja môžem navezovať hneď na Beskida. Já mám otázku, která je podle mě hodně zajímavá, a to je vlastně slovenský Tom Jones, zpěvák Duchoň. Dělal si ho? Duchoňa som robil, lebo pochádza z Galanty a vyzvali ma, že či neurobím Duchoňa. Je to jednoduché, veľmi jednoduché, to nie je ani umelecké dielo, je to portrét, potrebovali, narýchlo sa to urobilo, ja sa, nie, že sa nehlásim tomu, ako ja mám spustu portrétov, ale Duchoň je len teraz taký zvučný, nebol vždy a poslednú dobu nič iné nevedia, len Duchoňa hrať všade. Ale to nezvyšuje ako úroveň toho portrétu, není to tak dobrý portrét. Mě právě zaujalo, já se vždycky snažím vyčíst o těch hostech co nejvíc, co je možné. U toho Duchoní mě zajímalo, že měl fotky jako anfas, to má zepředu, a potřeboval fotky z boku. A byl to problém. Tak teraz sa priznám, dobre? No? Boli sme v Žiline a chceli sme tam ostať aj na noc. No ale na obed Matičiari zavolali: Laco, máš už toho Duchoňa?
Vieš, čo už som rozrobil? Vieš čo, že prídeme večer o 6, tak sme napli a koľko vydalo auto, tak ide človek domov, tam mám jednu hlinenú sochu, tak tu človek prerobí, no toto som už robil, už je to rozpracované. No, už podoba je to fantastické. Tak toto je, ale toto je život, no. Keď sa povie, že Sochárovi, že chlebovka, no to až také fatálne, alebo až humorné situácie nastanú. Tak to je hezky, no. Tam v té Galantě byl rozporuplný, nikdo to nechtěl, tu sochu v tom veřejném prostoru. To je zložitá otázka, áno. To je veľmi zložitá otázka, že park je oproti. Ja som to do parku nemohol dať, lebo tam patria... Asi by sme nemali to rozoberať. To je, stručne to poviem, že je to slovensko-maďarské etnické hranice sú tam. A ktorá etnická skupina je silnejšia, tak tá pôsobí kultúrnejšie ako tá slabšia. A v kultúre nie je ani jedna skupina zdatná, každá sa obracia na národnostnú politickú stránku. Všetci tí umelci z Galanty odišli, ktorí tam pôsobili, presťahovali sa, Pezinku bývali, do Kremnice odišli, lebo jednoducho tam sa nedá existovať. Ja som tam zostal, lebo zostal som. A skončil som súdnymi pojednaniami, že nerešpektujem mesto a nedá sa tam žiť. My žijeme cez Beskyda, on je môj taký strážny anjel odjak živa od začiatku, že sme si založili na bývalých štátnych majetkoch galériu, dielne, ateliéry a on nás postavil na nohy vlastne, ako boli sme pridružená galéria nie do Galanty, ale do Trnavy. Toto nás viaže ako priateľský dlhoročne. Já se zeptám na ty významné sochařské realizace ve veřejném prostoru. První poštová schránka v Bratislavě. Moje sochárske naštartovanie bolo veľmi zvláštne. Že nedostal som diplom od Kulicha, ako 34-ročný som bol vyhodený zo školy, týral ma, trápil ma, ale po roku, jak som dodatočne získal nejak diplom, sme boli veľmi obrovský, veľký nepriateľ. Sme si ubližovali vzájomne, ja jemu a on mne. A keď bola vypísaná súťaž, tam sú z toho záznamy Bratislava mesto mieru. To je vyvrcholenie Gorbačovskej éry, keď ten zlom došiel aj v Čechách, v Berlíne a všade, v Prahe, tak vtedy slovenské kultúrny život vymysleli a to bola najväčšia súťaž vtedy. A ešte dodnes sa to nerozoberá. To obdobie, či Beskyd, sme hovorili, že dohodli sme sa, že môže byť aj druhý názor, že nemusíme my byť. Nie sme my na tom rovnako. Že ja som vyhral najväčšiu súťaž, sme to mali realizovať. 2 roky pred revolúciou zrušili mierový pomník, ale som bol najmladší zasran tedy. Hneď po škole. Hneď po škole som vyhral najväčšiu súťaž. A vtedy bol Kulich v komisii a ja som to, ja som to pochopil, že podržal ma. Dostal som tú robotu a tá robota ma sotila do života. Keď nastúpil nový režim, tak nám vyplatili nejakých 18 modelov. Som dostal taký balík peňazí, jak sviňa. A tak som bol frajer ako mladý človek, že čo by nie. Že je tu VPN, tak som tie peniaze presral cez politiku pre nový režim. A poznali sme sa s každým, ako či Laco Snopko bol môj kamarát, ale dávno už predtým. A celý život som doteraz stále mal ako osobných priateľov, kdesi, či Edo Chmelár, ten najväčší teraz ideológ slovenský,
prišiel do Galanty bývať, tak nám ho zberateľ Melicherčík predstavil, že Laco, že došiel tu že mladý človek, že postarajte sa o neho, však tu nikoho nepoznám. Tak som zažil jeho prvé decko, druhé decko, prvý rozvod, všetko a nemôžeme si prísť ani na mená, lebo nedá sa. On to nepochopil nikdy, že umenie nie je politika. Ale či s Lacom Snopkom, alebo s mnohými, vždy som bol pri tom a nikdy som si toho neprosil. Ja som mal svoj svet. Nepredával som, moje diela nemajú galérie, nemajú súkromný zberateľ. A keď za mnou došli súkromný zberateľ, že kúpi moju sochu, hovorím, že čo dáš? No, vieš čo, zaplatil by som, vieš čo, ja lejem za drahšie. To odliatie stojí drahšie, ako ty mi chceš dať za sochu. Vieš čo, ten má, ten má, tamto má, ja mám všetky sochy doma. To, čo mi kúpili, vtedy, keď som tú poštovú schránku robil, vtedy som mal naposledy výstavu v Bratislave a odišiel som do Maďarska, telefonoval, že Laco, tú sochu by chceli do Nemecka. Čo máme robiť? Nemám ani nafotenú. No dobre, zoberte. Tak zo 3 sochy mi také odišli, že ani nafotené nemám. Tak som povedal, že dosť. V galérii ti vykúpia 1, 2, 3 najlepšiu a ten zvyšok ti tam nechajú. A ja som žil z odlievania, z realizácie. Ja som tvoril som len pre seba. Robil som celý život spoločenské objednávky a nikdy som netúžil ani po galerijných výstavách. To Vlado vie, že som nevystavoval. U ňoho som vystavoval vtedy, keď som došiel z Maďarska domov. Roky som pôsobil v Maďarsku a robil som tú drobnú plastiku, ktorá je typická pre Maďarsko. Vystavil som to u ňoho a len pozerali, ja tiež som vedel, že to není to slovenské. A potom som povedal, že kašlem na to, lebo to poníženie, čo som ja v Maďarsku dostal, tak môžu ma ponižovať aj doma, nie? Moja cesta je veľmi svojrázna. Že až tu sme si sadli a tu som Vladovi povedal, že áno, ja som vedel o tom. Ja krátko možno doplním tu. Tá poloha Laca pre mňa, prečo je významná aj v našom regióne Trnavskom, keď to poviem, keďže žijem v Galante a ja v Trnave, že nie je to len sochár, o ktorom budeme hovoriť, ale samozrejme je aj špičkový dielenský majster, alebo odlievač, ak tak môžem povedať, má jedno z najlepších dielní na odlievanie bronzu, koniec koncov od klasických zákazok, od sochy Svätopluka, keď to tak poviem, kontroverznej na Bratislavskom hrade, odlieval on až teraz aj najnovšie sochy pre Krištofa Kinteru odlieva veľké, pod ten veľký Pražský most, to sú 8 či 10 metrová socha, tak kľačaceho, takého modliaceho sa človečika prírodného. Takže to je jedna jeho úloha. Druhá úloha, čo už spomínal v roku 2009, že vlastne otvoril na tých štátnych majetkoch galériu, aj workshopy, kde chodili mladí umelci, ešte dokonca aj študentky, keďže aj jeho dcera študovala umenie, takže vlastne tam vzniklo také prepojenie aj medzigeneračné. A to funguje dodnes, však vlastne na jar chystá sebe vlastnú veľkú retrospektívnu výstavu. Takže vlastne on je aj teda dielenský majster, galerista a sochár, tak by som to rodil. Keďže neučil, takže nebol pedagóg nikdy. Takže, ale má tu tento posun smerom k nám, cez tú galériu, cez veci, ktoré my sme tam vlastne sa aj zoznámili s tým svojom už tak bližšie. Potom som robil výstavu v Trnave veci a teraz koniec koncov aj s tým svojom propagujem a snažím sa, aby sa dostal vlastne tie sochy aj na tie veľké hudobné festivaly, teda od Pohody počnúc až po iné, končiac cez Sculpture Line v Prahe a podobne. Lebo aj tie hudobné festivaly u nás, aj Grape, aj Pohoda v Trenčine vlastne majú ako keby aj tú vizuálnu časť, nielen tú hudobnú, kde je 5 až 15 stageov a podobne. Takže tam je taká nová poloha, preto hovorím aj o tom nejakom zvukovom, rytmickom alebo hudobnom spojení s tou socharinou. Si uznávaný asi velký řemeslník. Zeptám se na jednu věc, a to jsou 3D tiskárny. Umělec vymodeluje sochu v počítači
a nechá ji vytisknout. Jaký je na to tvůj pohled? Včera večer som písal do Košíc, lebo tiež 3D tiskáreň vypracuje 70 cm model a Laco, že cítite sa na to, odliete to? Ja som jej odpísal, že OK, není to problém, ale ty spájaš nanotechnológiu klasickým umeleckým remeslom. Klasické umelecké remeslo má svoje kroky, postupy, má svoje istoty. Ale keď niekto za drahé peniaze vyrobí hotový model, tam si ušetrí na tých prácach, lebo stroj to urobí z výkresu. Je to tam. No ale kde je to riziko? Ja to mám zaliať a nemám spätnú väzbu, že každá forma je vždy spätná väzba, že keď pokazím ten odliatok, tak znovu vosk robím a znovu sa vraciam. Ale keď to pokašleme, ten voskový model, tak čo bude? To nejde, dá sa, ale my sme, to je technologická, to je odborná vec, pravdepodobne budeme to liať. Ja si to risknem. Keď je nemožné, tak idú za mnou a my si zapýtame a vieme to urobiť. O tom je to. Jasně. To je tvorba modelu a následně realizace. Ale ta realizace vlastně už jde mimo ruce a vytiskne to tiskárna. Jaký máš na to pohled? Súčasný pohľad na sochárstvo obsahuje to. Plne, keď majú čo povedať. To pred chvíľkou opakujem sa už druhýkrát, že tá socha sa skladá z mnohých povinných prístupov. Nedá sa, že mám len nápad dobrý, môže sa to podariť. Ale socha, ja som sa venoval celý život spoločenskej objednávke, riešil som spoločenskú objednávku. Spoločenská objednávka nie je galerijná tvorba. Ja sa darmo hádam s kolegami, že mám aj voľnú tvorbu. Nie, ty si socialista, komunista. Môžeš byť, nie, to je spoločenská objednávka. Keď som vyhral najväčšiu súťaž na Hejce, čo lietadlo spadlo, tak všetci kolegovia, že Laco, však ty si to urobil, tak to tak bude. Hovorím, že vieš čo, že anjel tam bol a zistili, že to je padlý anjel, že to je diabel. Že musia ísť preč krídla. To bolo trápenie obrovské, ale nakoniec som im povedal, že pozrite sa na tých ľudí, koľko pozostalých. No povedz im, že diabel to robil. Tá socha je pre nich robená. To nie som ja som ten posledný. Mňa zničili psychicky za tú celú dobu, keby nebol biskup, ktorý potom nahradil celú armádu, celých tých zelených ako stvoriteľov sveta, tak nespravím tú vec. Ale biskup, ktorý rozdáva Fra Angelico cenu pre umelcov kresťanských, tak on si ma zobral a jedine s ním som komunikoval. Tak sme urobili Hejce. Že tie moje skúsenosti, že robiť veľké sochy, tak to sa treba plne vložiť do toho a také, že galerijný pohľad, že Laco, ty si sa zdal. Tam boli také náročné veci, že v Maďarsku hlavný biskup nesúhlasí s tým, že diabel nemôže byť. Dobre, sadli sme si do auta, ideme to vybaviť, dojednáme s ním, že to je umelecké dielo, to je zámer kultúrny, ľudský. Ja sa s ním tam dohodnem v Maďarsku a vraciame sa v aute, počujem, naše ministerstvo hlása, že je odložený termín, lebo Maďari nesúhlasili s tým, lebo sa nedalo dohodnúť. Ani telefon nie, v rozhlase už bolo, že termín sa odloží, lebo Maďari kecali do toho. Ten ping-pong, čo hrajú medzi sebou politici jedného, druhého štátu, jak chcú v septembri, že za 4 milióny ty postav pamätník, ale na všech svatých to bude stáť. Keby som nebol v tom, tak tomu neverím. Že vyhrá človek súťaž v máji,
nespravia zmluvu, lebo na druhý deň ten minister, ktorý vyhlási do televízie, že vyhral som ja súťaž, tak on už druhý deň má prázdnu kanceláriu. Do septembra čakáme, že dostaneme objednávku, nedostaneme. V septembri sa prihlási ďalšia garnitúra a pýta sa nás, že neviete, ako to bolo, že my to musíme do novembra postaviť, že ako to bolo, že kde sú tie... Hovorím, že však Komora architektov robila súťaž, choďte tam, zistíte papiere a viete na to naväzovať. A potom zabije s takým oným, že pán Sabo, a neviete, odkiaľ mali 4,5 milióna? Z čoho to mali financovať tá predošlá vláda? Je to normálne? V takomto štáte žijeme. A nakoniec, keď toto všetko skončilo, ja tiež. A odtedy kokcem. Ja len sa vrátim k tej otázke tej 3D tlače. Tu sa asi nezhodneme s Lacom, lebo on je predsa len zástanca tej klasickej sochariny, dobrej, remeselne zvládnutej. Je takým pre mňa istým tým jeden posledný modernista, ak to tak môžem povedať. A ja som priaznivec aj tých nových technológií. Tak koniec koncov, ak ste mali možnosť vidieť na jeseň v septembri, som otvoril výstavu individuálnu Marka Kvetana v Dome umenia v Ostrave, kde v tej hlavnej sále naľavo mal 5 veľkých váz, asi 3-metrových, ktoré práve boli robené cez 3D tlač. A zhodli sme sa, že vlastne to odlievanie, tie schopnosti, tie nuancy, ktoré tam boli spravené, čo tá mašina spraví, by musela modelovať proste dlhé a nedosiahol by ten efekt. A koniec koncov tam bola aj taká zvláštna pozícia, lebo tie vázy boli robené podľa barokových váz aj v Trnavskej arcidiecézy, ale aj z parížského Versailles. Takže vlastne boli rúžové, pastelové, boli to také ako pudingové, jogurtové farebnosti, ale pod tým vlastne boli špeciál urobené podstavce kovové, železné, s mrežami, s reťazami a s malinkými hlavičkami černoškov a podobne, takže vlastne neslo to ten ako keby nový postkoloniálny kontext. Takže dostalo to takúto pozíciu. Ale k tej otázke, že ten sochár na to nešáhne, ale to poznáme aj v súčasnom umení, ale aj v tom ako keby v historických paralelách. Samozrejme, mnohí, aj naši, nechcem povedať moji študenti, ale naši študenti z Košíc, samozrejme, cez leto chodili do Londýna, do Írska a vlastne pomáhať a robili v tých workshopoch, dielňach veľkej tejto British Young Generations, ako nebudem to spomínať mená, ale poviem aspoň jedného Američana, volá sa Jeff Koons napríklad, ktorý tiež napríklad pracuje s tým gíčom, komerciou a vecami podobnými. A on vlastne priamo zadáva ako keby tie zákazky tým remeselníkom od nejakých pudlíkov. To robia normálni švajčiarskí hodinári. On im pošle fotku, ja neviem, 40, a on tam priletí dvakrát a povie, že túto kudrlinku vpravo ešte prosím trošku ako dotiahnuť, alebo vľavo a podobne. To znamená, že na to ako fyzicky on to podpíše sám, lebo to je veľké meno a on to potom predá. Ale podobne to aj v historickom kontexte, len taký jednoduchý príklad, keď poviem, z tej ako keby severskej barokovej školy, však je Rembrandt van Rijn a k tomu je Paul Rubens, takže ten Rembrandt sa trápil aj samozrejme kvôli svojim takým nátvrdlým názorom a neuznanie komunity, ale sám si robil všetky veci a podobne. Kým Rubens to bola jednoducho fabrika. On mal skoro v istých tých vrcholných momentoch mal údajne 50 ľudí zamestnaných. A to neboli len pomocníci, to sú tí, ktorí dokonca mal špecialistov, že niektorí, ktorí robili kvety zvlášť, niekto robil kone a kopytka zvlášť, niekto drapérie. A majster v konečnom došiel a urobil pár maliarských, teda ksichtík trošku opravil, trochu rúžovú pridal, inkarnát nejaký na tele, možno, že trochu drapériu a však inokedy by nemal šancu, pozrieť len v Louvre, v tej jednej sále medičejskej, však tam je asi 30 platen 3-metrových, však to je na 10 ročia. Takže ten rozdiel, a samozrejme Rubens bol úspešný, robil aj zakázky, aj pre kráľa, koniec koncov bol diplomatom, však vďaka nemu sú aj mnohé talianské diela vlastne v zbierkach v Antwerpách. Koniec koncov pozrite si ten jeho dom, ktorý slúži ako múzeum v Antwerpách a ten malinký a zlý dom Rembrandta v Amsterdame. Takže tam sa dá pokladať, že aj už vtedy bolo táto vec, že niekto intaktne toto. Ale v 20. storočí napríklad taký pre mňa veľký vzor
čo som tiež mal rád ešte za tých gymnaziálnych čas v tom Poprade. Giorgio de Chirico som objavil, takého Taliana, metafyzika, ktorý samozrejme mal takú zvláštnu cestu. A aj tu otázka tej akceptácie. Keďže on vlastne ako kýsým spôsobom veľmi výrazne ovplyvnil celú dadaistickú scénu a celý surrealizmus ako 30-40 rokov. Ale kedy oni boli akože na vrchole a uznávali ho ako veľkého mága a ako pioniera a avantgardistu, tak on sa ako istým spôsobom zlomil, ak to tak poviem, a vrátil sa ku antike, ako barokovému maliarstvu a podobne, ktorých avantgardisti ho hneď poslali dolu vodou. Až postmoderna 80. rokov, ako americká a britská znovu ho vrátila na scénu a tak ďalej. A to je krásne, vidno, že tie vplyvy, alebo taký Otto Dix bol podobne takisto ten avantgardista, ktorý robil tieto kritické sociálne scény po prvej svetovej vojne, týchto mrzákov, vojakov a podobne. V tých 20. rokoch sa začal robiť milé krajinky a v 40. rokoch až také fašizujúce nakoniec krajinky. Takže tie príbehy tých umelcov môžu byť rôzne, ale hovorím aj tie prístupy, že či má umelec si všetko urobiť sám, alebo naopak má na to tých dielenských pracovníkov. A každý druhý, keď nechcem povedať, že väčšina umelcov svetového rangu vlastne vstupuje na začiatku, čož vlastne sú konceptualisti de facto a potom na konci. To sa týka aj fotografov a podobne nemeckej školy, Thomas Ruff a podobne, to znamená, je to vyfotené, spravené a už tie dielenské majstri potom tlačia tie fotky tohto formátu a takže a potom sa to predáva, to je otázka galérie a podobne. A samozrejme tam je otázka aj galerijného trhu, lebo dnes sme o tom ako nehovorili, to znamená aj ten tlačí tých umelcov k nejakej tej výrobe alebo produkcii, k čomu my konzistorice sa bránime, že tam, ako hovorí Laco, že nie je to ten ako keby ateliérový galerijný typ, že robím to doma sám, autentický, pre seba predovšetkým, lebo a zase samozrejme umelec chce byť úspešný, na rozdiel od konzistorikov, my nechceme byť. Pokiaľ ja viem, ešte žiaden konzistorik nemá sochu v európskych mestách, takže z toho to vyplýva, že len umelci. Takže a tie galérie potom ich tlačia k tomu, že musia produkovať, lebo to sa predáva. A samozrejme, to je otázka aj zmeny farebnosti a tak ďalej. To už je taký iný príbeh. A jak je daleko Vlado Beskyd ke své soše? To musíme... Vlado Beskyda? Nerozumiem presne tomu. Nemáš chuť se pustit do sochy Vlado Beskyda? Sochu prvého konzistorika. Socha prvního konzistorika. Ja som mal chuť robiť koniárka, aj mám fotky pripravené, že by som ho robil. Ale to je zase môj program, som zase priznám, že keď mi nedali robiť ten portrét, ktorý zadali druhému, ja som si ho urobil sám pre seba, či viem také urobiť. A odrazu tam sú fotky, pre nás v Galante je Bartók, Kodaj ako hudobníci, tam je Haydn, tí, ktorí tam pôsobili, ďalší, najväčší sochár je pre túto slovenskú časť, je Naď Jánoš, čo si oni nevedia doceniť svojho. Ja som ich urobil. A teraz odrazu tí, ktorí ma nikdy nepustili k slovu, lebo ja ich kašlem aj s ich nacionalizmom, pár razy som im to obtrel hlavu, že umenie nie je nacionalizmus. A či to z jednej, alebo zo slovenskej, či z maďarskej strany, ono je to dosť problém. A moja existencia bola vždy zabezpečená cez lievareň. A keď by vypísali nejakú väčšiu súťaž, tak sme odstavili všetko nabok, zrušil som Vianoce, Silvester, všetko a vyhral som súťaž do Šanghaja. To sú také, že nie emócie, to sú znalosti profesijné, odborné, remeselno-sochárske. Spoločenská objednávka je o tom. Treba vedieť, že komu to pôjde, kam to, v akej dobe to ide. To všetko treba zakomponovať. Že x súťaží som vyhral takto, že vlastne ja som nerobil sochu, ja som žil z remesla, odrazu báchotam, že vyhral som súťaž. Ale to je jak šikovná kuchárka, keď varí. Že vie koľko, z čoho, trošku tam, je to fantastické. Spoločenská objednávka je toto. A tá snaha, že ja som umelec a
prinútim celú spoločnosť, budete ma obdivovať. Keď som to ja hovoril v komunite, že umelec musí robiť len umenie, kašlite na všetko ostatné, urobte to dobre. A keď teraz počujem od Beskida, že je na figu obdobie u nás a že nič, chlapci, že ministerka, všetci chodte do ryti, nie teraz treba sa zomknúť a robiť. Ja som presvedčený, že môj jediný program je teraz každodenné reflexie na túto dobu. Tých mojich sochách je vždy a keď cítim, že to nie je dobre, tak prebrať, lebo dnes už je iná doba. Prvé moje sochy pred 3 rokmi boli, že čokoľvek len vojnu nie. Potom bolo, že nie, to nie, vojna už je, tak treba prejsť že na mierovú. A za tento tretí posledný rok som prestal robiť, lebo nejde to. Nejde to, je tak rozvášnená ako celá spoločnosť, urobím si veci. Preto sú tam aj so zástavami, drzé sú, ale nevystavím ich ja len ako záznamy pre mňa, lebo už ja sa necítim tejto spoločnosti ako... A čokoľvek urobím, len ublížim. A neviem, či to Vlado vníma v tom, to by som sa opýtal, že či tento program si vníma. Tak teba, ja sledujem už nejaké roky, takže ja som to už aj pochválil nakoniec, dnes večer, ten posun vlastne tej tvojej tvorby alebo toho príbehu. A určite však podľa mňa to je tá vec, čo my hovorím aj otázka, že zostáva to, čo bolo vytvorené. To znamená tak ako gotika v Čechách, proste klenbová reforma Petra Parleža, barok, koniec koncov český kubizmus v architektúre, čo je úplne unikát európsky. Všetci máme len ako malbu a aj my Slováci nemáme architektúru. Ale ešte sa vrátim k tej otázke spoločenskej objednávky. To, čo nás trošku, nechcem povedať, traumatizuje, ale z čoho som necelkom šťastný za tých 35 rokov po tej revolúcii, že tá verejná objednávka je stále politická. Ako keby nevieme do verejného priestoru dostať ako keby súčasnú sochu, súčasný vizuálny jazyk. A to sa nedarí, myslím, že ani tak v Čechách. Možno pár takých príkladov nejakých svetlých, ale ako v princípe, teraz zhodou okolností vlastne už nepracujem v Trnavskej galérii, už nie som riaditeľ, ale od jesene som programový riaditeľ pre projekt Európske hlavné mesto kultúry Trenčín 2026. A jedna z tých vecí je do parku postaviť nejakých soch, alebo objednať, alebo nejakým spôsobom dokonca urobiť open call na to, aby ako európski umelci prišli, urobili, zabezpečíme im aj ubytovanie, materiál, veci a tak ďalej. Ale pekelne to ide ťažko cez tie štruktúry mestské, organizačné. Každý, čo má nos medzi očami, vie, že jak má vyzerať súčasné umenie a čo tam chcú. A koniec koncov vždycky to končí takým nešťastným, že samozrejme sú tie politické objednávky, to sú tí bronzoví panáci na podstavci, to je jedno, samozrejme musí byť Štefánik, musí byť Masaryk, musí byť Cyril a Metod a tak ďalej. Teraz na Bratislavskom hrade však od toho Svätopluka až po tých 3 mučeníkov, čož vyzerajú ako keby fakt z polovice 19. storočia ešte za čas Matice slovenskej, ako keby to bolo urobené. A to je ako keby akceptovateľné. A musí to byť v bronze, čož nahráva Lacovi, lebo on to potom odlieva. Ale čo pre mňa je trošku, že skutočne za tie roky alebo 10 ročia už nedokážeme v tom verejnom priestore ako keby presadiť ten jazyk 21. storočia, že aby po nás nezostala iba tá lekcia veľkých sídlisk a veľkých office buildingov developerských, ktorí nemajú ani architektonickú kultúru, ani vizuálnu. A nehovoria o tej nákupnej politike a tak ďalej. Takže ja by som len poďakoval takým ľuďom, ako je pán Meissner, že vlastne vytvorí tu nejakú zbierku, ktorú sme čas mohli dnes vidieť, samozrejme nejaký výstavný program a podobne, to znamená v tých regiónoch. A to možno, že trochu v Čechách, ale na Morave je trošku lepšia situácia, bez ohľadu teraz nehovorím o politickej situácii, o ministerke kultúry špeciálne. Že to je taký dlhodobejší problém, ale že tu u vás je väčší ten ako keby privátny vklad, to znamená štátne inštitúcie, ani tá Národná galéria Pražská nefunguje tak, ako by mala podľa mňa, ani Slovenská národná a podobne. A smerom presadzovania nášho umenia, smerom navonok, to už je ďalšia kapitola, ale že tu sú nejakí individuálne alebo privátni ľudia, zberatelia, to je jedno, či pán Svietlik v Ostrave, pán Runtak v Olomouci s Telegrafom, pán Meissner v Kromnežiži, v Humpolci Osmička,
Pudelovci, Kunsthalle v Prahe a tak ďalej, Luthermajerovci, a nechcem povedať všetky, by som niekoho nevynechal, ale to je pre mňa veľmi ako chválihodná vec a dokonca sa snažia robiť aj mnohýkrát aj medzinárodné zbierky, čo nemajú ani naše národné galérie dodnes. Ale čo ma na českej alebo na moravskej scéne prekvapuje vlastne z tej mladšej generácie, že nikde inde, teda trošku sa orientujem v strednej Európy, aj v Poľsku, Maďarsku, Rakúsku a podobne. Robil som asi 3 roky advisora pre Erste Bank Group a podobne, pre ich zbierku a evaluáciu zbierok pre Ludwig Muzeum. Že nikdy nie je, myslím si, že taká nenávisť, taký hejt k týmto ľuďom. Spomínajú sa, že ako získali tie peniaze, že určite boli nečisté a tak ďalej a tak ďalej. To samozrejme, keď debatujem hlavne v pražských ľavicových akademických kruhoch, keď to tak poviem, a som povedal, že keď vy viete a máte nejaké, však podajte trestné oznámenie, ale ja som konzistorik, nemám kedy ani vôľu, ani chuť to riešiť. Ale taký hejt namiesto nejakej vďačnosti, ak by som to tak mohol povedať v úvodzovkách, voči tým ľuďom, že robia túto silnú kultúrnu rolu, ktorú nezvláda štát, alebo samospráva, aby som povedal, to sa vrátim k tým objednávkam, tak je to taký ako strašný hejt, podľa mňa úplne zbytočný, ktorý znovu rozdeľuje tú spoločnosť, čo vidíme momentálne na Slovensku, že skutočne tam už kopeme barikády, za chvíľu sa neviem, či nechcem povedať, že čo sa bude diať ďalej, ale tak však viete, však mali sme aj postreleného toho premiéra, to znamená, to nechcem politizovať, len že znovu sa vrátim k tej otázke, že pri tej objednávke, že nedokázali sme za tých 30-35 rokov tej strednej Európe vytvoriť nejakú živnú pôdu, alebo aspoň diskusiu o kultúre verejného priestoru. Lebo ani tie ofisy, ani tie buildingy, ale ani tie developerské, one nevytvárajú ako pre nás novú kvalitu života. Myslím, že umenie, kumšt, aj galérie, konzistorici, zberatelia, autori samotní by mali sme vytvárať túto živú kultúru, vždycky hovorím, aby tá živá kultúra nezostala iba v jogurtoch, hej? Ale ako v normálnom kultúrnom priestore. Já mám teďka otázku na oba a jsou to 3 slovenští umělci, kteří mě nesmírně zajímají. Marie Bartusová. To mě sa? Kdybyste mi odpověděli něco malinko, oba dva oni. No. Jak cítíš? Proč teďka je to vlastně největší slovenská hvězda? Mária Bartusová je pre mňa v sochárstve niečo také, tak citlivé, také ženské, jak v poézii je také niečo, jak básnik nejaký vyšiel, pritom cirkevné veci ospevuje, všeličo, vôbec nebol socialistický, ale to umelecké, to cítenie, to všetko, jej tvary nie sú ideológia, to je čiste ženský cit, čo ju ešte v slovenskej kultúre neviem, kto prečúral. Ako pre mňa, lebo tam je klasická hmota, tie hrany a to sú tak síte, jak barokové sochy, keď sa nad tým zamyslí človek. Ona je fakt jedna najlepšia sochárka, podľa mňa, ako ženská. Není o feminizmus, není o filozofiu, není o gender, nie je tá podstata. To je podstata. Já jako to ženské sochařství mám taky strašně rád, než mužské, je to skvělé. Viděli jsme dneska tu Sabinu Knetlovou, že jo? To je čistě ženské sochařství. Poprosím Vlada. To ste udarili na takú moju citlivú strunu, lebo trošku si tak prikladám aj ja tento polienko do ohňa, lebo som to trošičku, ako, nechcem povedať zaslúžil, ale podielal na to, že tá Mária Bartusová je dnes tam na tej medzinárodnej scéne veľmi jednoduchým spôsobom. A prepojem to s tým predchádzajúcim vstupom, to znamená, kedy tá štátna kultúra, ale aj po revolúcii vlastne sa jej nevenovala. Ona zomrela v roku 1996. Vlastne je narodená v Prahe, je z nemecko-českej rodiny a potom sa zoznámila na pražských štúdiách s Maďarom, s Jurajom Bartusom a odišla s ním na južné Slovensko a potom do Košíc, keďže tam sa stávala východoslovenská železiarnia, tam pracovali ako propagační výtvarníci. A vytvorila si vlastne 40 rokov tento európsky sochársky program, ale v tých 90 ani nie len za socializmu, kedy robila aj niektoré zákazky, aj veľmi dobré, ktoré tiež medzi tým zmizli, lebo tým, že to prekrývame a zakrývame tým polystyrénom, takže vlastne odstraňujeme z fasád aj to málo, čo sa vytvorilo. Ale ani v tých veľkých výstavách od Národnej galérie a tak ďalej, v tých začiatkom 90. rokov alebo až do roku 2000 nikdy nebola zaradené. Vždycky to bola ako keby pánska jazda. Nič zlom, aj tu boli veľké aj majstri, aj Jozef Jankovič, aj Juraj Melíš, aj Juraj Bartus a ďalšie samozrejme sú veľké figúry, ale ona tam nebola vyvezená nikdy.
až v 96. zomrela, a potom ja som robil takú comprehensive documentation pre Šorošové centra súčasného umenia, čo je tiež podľa mňa premárnená príležitosť 90. rokov celej strednej Európy. A v roku 2005 vďaka spolupráci s Katkou Bajcorovou, ktorá bola riaditeľka Slovenskej národnej galérie, a chceli robiť najprv Bartusovú výstavu, ja som presadil, aby sme spravili Máriu a ona s tým súhlasila, tak sme v roku 2005 som ju urobil prvú retrospektívu v Slovenskej národnej galérii. A na to niekedy náhoda pomáha pripraveným, to je otázka to, čo hovoríš aj pri tých zákazkách. Videla to Ruth Noach, ktorú poznám, kurátorka z Viedne, vtedy ešte ona došla a bola úplne fascinovaná a tak ďalej. A ešte ani ona, ani ja som nevedela, že potom ju zobrali do týmu na Kasselskú dokumentu, čo viete, jedna z najväčších prehľadok, ktorá sa deje raz za 5 rokov. A ona mi potom zavolala a vybrala ju. To celé otočilo, to znamená, viete, že ak sa hovorí, že nikto doma nie je prorokom, a odtiaľ sa odvinulo potom, prišli aj z Paríža, tak a dnes je zastúpená skutočne v Centre Pompidou a potom asi pred 2 rokmi, či 3 mala prvú samostatnú výstavu slovenského umelca či umelkyne za posledných 200-250 tisíc rokov, myslím, môžem takto povedať. A takúto reprezentatívnu. Predtým mal ešte Roman Ondak, to je myslím, že ďalšia taká postava, ktorá funguje na medzinárodnej scéne a skutočne v tom kotli. Že on je s galeristom, s Jandom vo Viedni, oni si vždycky sadnú v septembri, v oktobri vyberú 3-4 strany, kde je asi 50-60 ponúk na veľké bienále, trinále od Šanghaja, Soulu až po Brazíliu a vyškrtávajú, že čo, aby mali len takých tých 7-8 výstav na výstavách. To myslím, že málo kto si toto môže dovoliť a povedať. Takže tá Mária Bartusová, a potom sa mala ešte reprízu v Salzburgu teraz a tie zbierky svetové a tak ďalej, zase nevytvorila takú vec. Pre mňa, čo je taký dôležité, to je ten posun. Alebo iný temperament, tak poviem len tieto dve veci, aby som zase neterezoval, že Juraj Bartus, ktorý samozrejme bol v tej pozícii, je ten typ ako Marcel Duchamp, ako ten typ večného pioniera. Vždycky na niečo narazil, vyriešil, išiel ďalej, toto, tamto. A napríklad, že hádzal tehly do sadrite z tuhly, potom robil sekundové kresby, potom a tak ďalej. Takže má nejakých 10-15 vecí za sebou, tak jak Duchamp. A na druhej strane sú typy ľudí, a to je Mária Bartusová, za 40 rokov robíte jeden kontinuálny nejaký program. Alebo poviem zo svetovej scény, že Francis Bacon. Koncov, ja som si to uvedomil tak vážne, keď v 93. na Benátskom bienále práve oni dvaja mali samostatné výstavy. A tam bolo práve vidno tú vec. Že Francis Bacon vlastne maloval jeden obraz, jednu figúru na jednej stoličke. 30 či 40 rokov, keď to takto poviem. A Mária Bartusová vlastne robila so sadrou s vajíčkom, ako samozrejme nejakým silným organickým, vesmírnym, ale aj ženským prvkom a podobne. Ale v tých 80. rokoch práve ten zlom životný, v tom je to autentické, keď sa rozviedla s Jurajom Bartusom, tak to ju priviedlo ešte k väčším umeleckým výšinám. Začala robiť práve s deštruktívnou hmotou, s tým negatívnym objemom. To znamená, nebola to tá hrdinská forma, ako keby, a naopak, ale to, čo je vo vnútri, to, čo je deštruované, to sú vlastne škrupiny istým spôsobom, alebo rozbité vajíčka a podobne. Takže tá Mária Bartusová pre mňa je číslo 1, ale aj taký osobný môj nejaký prístup a vklad. Takže veľmi sa teším, že konečne po x rokoch Gabika Garlatiová vydala monografiu, kde koniec koncov aj Ruth Noach má text a aj ja mám text, keď si to pozriete. Jozef Jankovič. Oficiálne ho vnímam, ale ja si myslím, že aj Slovensko ho vníma ako najväčšieho slovenského sochára. Ja ho poznám od 74. roku. To je hodne dlhé obdobie, že aj Jankovičovi sa darilo, ale mnohí, podľa mňa ako sochári, mnohí sa mu vyrovnajú. Nie celoživotnou tvorbou, ale kde tu jedno dielo vyjde, ktoré to jedno dielo, že Jankovič treba nemá až tak dobrú ani jednu, ako ten. Ale to je môj subjektívny pohľad na vec, že toto sochárske hodnotenie je moje. A keby Jankovič ma volal za asistenta, jediný človek, ktorému by som bol, išiel do Bratislavy. Ale nie Jankovič ma volal na školu, aby som išiel učiť, tak to nie.
Že to je môj osobný vzťah, takto on prebehol. Bezva. Práve tohle chci, no, takže teďka Vlado. No pre mňa to je veľká figura. Jednak ako sochár a jednak samozrejme ako pedagóg. A konec koncov bol aj rektor potom. Takže to je jedna vec. A tá osobná, tak poviem len kráťučko, tým, že urobil také súsošie, ktoré sa volá Obete varujú, čo je vlastne v múzeu SNP v Banskej Bystrici. Samotná tá architektúra je špičková a on do toho zapadol. To je vlastne koncept 60. rokov. Čo je vlastne taká ako keby trošku revolučná vec, v dvoch veciach. Jednak, že samozrejme tie pomníky a tak ďalej hrdinom je vždycky, však aj v Čechách, na Slovensku, v tej východnej Európe vždycky bol nejaký sovietský vojak alebo a slovenský partizán so samopalom, so zástavou, s nejakým silným víťazným gestom a podobne. Kým toto je opačný prístup. Že to sú tí ľudia, ktorí zomierali. To znamená, tam sú ruky, nohy, ktoré trčia a podobne. To znamená, ten ikonografický alebo ten iný ideový koncept obetí ľudí. To znamená, aj teraz, keď hovoríme o tom konflikte ukrajinsko-ruskom, takže denne tam zomiera proste 500 až 800 ľudí, čiže katastrofa na obidvoch stranách. A druhá vec je otázka technologická. Čiže Jankovič vniesol nemodelovanie, ale odlievanie práve do istých mod, do pančuch a podobne. Koniec koncov aj Bartusova to priniesla, že vlastne dávala tú sadru na tie balóniky a potom ten balónik len vypichla a zostala len tá škrupina. Veľmi identická. Takže to je taká veľká vec, podľa mňa, ten zlom tej hrdinskej sochy vo verejnom priestore. Druhá vec, zase zlom, keď v 70. rokoch teda sa pridal na stranu avantgardy a necelkom súhlasil s tým, nemal tie zákazky, tak našiel ten spôsob práve toho konceptu vytvárať imaginárnych, podivných architektúr, sochársky ateliér pre národného umelca, alebo mesto pre komunistov na mesiaci a podobne. A jeden z prvých vlastne zaviedol vstup digitálneho umenia do grafiky a potom do architektúry. A to je podľa mňa, neviem, v svete, to som sa až tak nezaoberal tým, ale určite jeden z prvých, ktorý v 70. rokoch vlastne digitálne štruktúry, kedy nejaký tvar, ja neviem, trojuholník, kruh, potom prevedie na figúru, lebo on bol figuralista. Ale vždycky to vlastne robil s programátorom vtedy primitívnych počítačových programov, dnes to už na materskej škôlke urobia lepšie veci a podobne. Takže táto vec. A tretia vec, prečo hovorím, že figura, lebo keď bol rektor, a ja som istý čas bol dokonca v umeleckej rade VŠV, Vysokej školy výtvarných umení v Bratislave, a vtedy v roku 94 alebo 95 sa Mečiar zakladal takú pronárodnú novú akadémiu umenia v Banskej Bystrici. A my všetci, ja ten mladý, teda ešte sme boli samozrejme proti, že tak samozrejme, že čo. A on vtedy z takej tej pozície hovoril, že nie, že to treba založiť. Že koľko je tu inžinierov, že tu je 11 000 študuje na technickej univerzite a tak ďalej a podobne. A že medzi tým sa to zmení. A koniec koncov povedala tú pravdivú vec. Nezabúdajte, že aj Vysoká škola výtvarných umení bola založená v 50. alebo v 49. roku, takže vlastne za stalinských čias, akým spôsobom. Že časy sa menia tak. A musím povedať, že vtedy som bol tiež rozzúrený, nahnevaný, že úplne tomu, ten Jankovič je úplne, že už mešuge. A dnes s odstupom času si myslím, že mal pravdu, že vlastne sa je potrebné, a to je otázka aj v Čechách, asi to vysoké školstvo rozložiť do regionu, a preto je dobré, že v tej Ostrave vznikla fakulta, v Brne, v Ústí nad Labem, v Plzni a podobne. Tu ako, či sa budeš na hnevať, musím dodať, lebo hneď zmenu režimu spravila Geruláta. A Jankovič vtedy v tých prvých dňoch, keď sa VPN-ka založila všetko, tak Jožo, poď, ideme protestovať proti Kulichovi, ideme a ne. A že však ťa sklamali ako komunisti. A Jankovič povedal, že mňa sklamali moji kolegovia, nie režim. A on sa vyťahol z toho uličného hanenia ako veškerých ostatných dobových sochárov, ktorí obslúžili predošlé obdobie. Že toto gesto, ako málo kto vie, ale toto bol Jožo. To je hezké. Poslední jméno Stanislav Filko. Vlado je odborník na slovenský koncept, že jo? No, aj s ním spolupracoval. To bol jeden z takých ťažkých prípadov, ťažkého ego-artistu, tak by som ho nazval. Veľmi ťažká komunikácia. Ale je ten jeden z
úspešných a neúspešných príbehov, lebo však samozrejme on emigroval, bo aj s tou bielou Škodovkou, ktorú emigroval v 70. rokov, bol na dokumente Kaselský, potom emigroval do Spojených štátov, ale nikdy tam ako keby nedosiahol ten ako galerijný alebo výtvarný úspech. Metkova mu kúpila vždycky za $1200 4 veci a tak ako prežíval. On keď bol ten zvláštny tiež typ jednak, že Grubiansky nevedel komunikovať do konca svojho života. A hlavne v tej Amerike, že keď mal peniaze, tak ako sa ubytoval v hoteli a keď nemal, tak potom býval s poľskými emigrantami pod mostom, čo malovali izby a podobne. Ale potom, keď sa vrátil samozrejme s veľkým po zmene režimu, tak mal aj Národné galérie a tak ďalej. Ale Filko mal jeden koncept vážny a vždycky mi nadával, že som úplne neschopný, neviem to zrealizovať, že on chcel jednu vážnu individuálnu výstavu, ale vo všetkých slovenských galériách. A to som ani ja, ani nikto iný ako nevedel spraviť. Takže to je len tak aký bormot k nemu, ale tak samozrejme je to kľúčová postava, vôbec zlomová v tých 60. rokoch, lebo tam sa mení vôbec typ vizuálnej kultúry, kedy znovu do hry prichádza text ináč, kedy vlastne oni prví urobili toho taký ten manifest, všetko, čo sa deje medzi 1. a 9. májom 64 v Bratislave, že to všetko je umenie. Takže tam zrátali, že to je toľko obyvateľov, toľko komínov, toľko mačiek, neviem čo. A samozrejme, potom sa iné veci v 80. rokoch maloval a tak ďalej, takže tie etapy sú rôzne, ale pre mňa to je skutočne jeden taký, jak sa tomu, miľový kameň, ten milestone, to znamená tých 60. rokov. Jankovič je práve k tej figurácie, keď poviem, nechcem povedať, že neklasickej, a oni s Julom Kollérom sú ako keby hlavné postavy slovenského konceptuálneho umenia. A dokonca dodnes, ešte aj v našich odborných kruhoch sa tak debatuje, že Julo Kollér namaloval taký jeden obraz, ktorý sa volá More, a je to vlastne textom ako napísané more ako vlnky. A on to datuje do roku 64 alebo koniec 63. A Jozef Kossuth, hlavný ako keby teoretik konceptuálneho umenia, to v 65. urobil. Tak teraz debatujeme o tom, že či mohol Kollér rok predtým, ako Američania s tým prišli vôbec vytvoriť konceptuálne dielo. Samozrejme potom má aj vrchy, ktoré som koniec koncov kúpil do zbierok, do Trnavskej galérie, podobne jednu z prvých kresieb, kedy samozrejme tie vrchy sú zase napísané, ale sú špicaté a tak, aby pripomínali Tatry. Takže určite vybrali ste tie najväčšie 3 figúry, asi neviem, v druhej polovice 20. storočia. V tej prvej ešte by som možno pridal Ľuda Fulu a Bazovského, povedzme, keď už nejaké. Pro mě teda ještě tam je ten Mikuláš Galanta. No. Pre mňa Galandovci nie sú tak preštudovaní. Ja som sa s nimi stretol v tých 70. rokoch ako predovšetkým cez Rudavského. V 74. som odrazu počul mená radom ako všetkých umelcov, že chodili sme do tých budov, kde ešte ateliéry stávali iba. Ako pod vysokou školou na Hrebienku, či jak sa to volá. No, tedy ešte stavali ateliéry. Všetci. Či Rudavský prvý začal používať a všetci sochári, čo tam začali. A všetci vlastne pôsobili u Rudavského, ako mladý zasran, som sa to naučil všetko, že ako to je. Ale to ich umenie vlastne som že nevedel, ani som to nehľadal. Až potom som išiel na svoju sochárskú dráhu. Poznám ich len ako informácie, čo musím vedieť, alebo čo spoločnosť si vytvorila o nich nemám vlastnú ako celku, ako Galandovcov. Len fakt pár ľudí z nich poznám osobne. Čas nám ubíhá, už si povídáme skoro 1,5 hodiny. Zeptám se ještě na další dotaz. Já bych to asi uzavřel. Jestli chceš, Laco, říct něco zásadního? Neviem. Len som doniesol od nás niekoľko katalógov, čo sme vydali naposledy. 4D galéria funguje u nás a tam z toho sa dá vyčítať, že kam sme našu komunitu dotiahli. Pokiaľ niekto sa poteší z tých katalógov, tak to rozoberte. A ináč, toto už potom sa začne len ďakovať.
Já především děkuji, že jste přišli. Jo. Popřeju vám hezký večer. Příští týden ve čtvrtek bude tady s námi Jaromír Typlt, který má výstavu v tom velkém. Lubomír Typlt. Protože Jaromír Typlt, jeho bratr, tady bude na konci března. Jo. Takže se těšíme příští čtvrtek. Já moc děkuju Lacovi, moc děkuju Vladovi, bylo to skvělý. Jo. Rovnou musím říct, Vlado, že o tom tak hezky mluvíte a dobře mluvíte, že budu chtít, abyste kurátoroval jeden z těch výstavních bloků, nevím, jestli to bude 2.7 nebo 2.8. U vás? U nás. Budeme potěšení, tak to skvělé publikum. A já pořád věřím tomu, že dojde k tomu, že vlastně bude mít Laco tady nějakou instalaci ve veřejném prostoru. Tiež sa poteším. Ďakujem za dôveru. Ja. Takže moc děkuju a zatím naschle.